Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva Novíku Bohu. Takže, milí naši diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 113. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Našim dnešným hosťom je protojerej dr. Peter Soroka, PhD, správca cirkevných obcí v Osadnom, v Hostoviciach a Parihuzovciach. Dúfam, že som to nepoplietol. A budeme sa s ním rozprávať na tému o kresťanských pamiatkach a konferencii v Ríme, nakoľko pred krátkým časom, asi pred nejakými týždňom dvoma, navštívil Rím a zúčastnil sa tam významnej konferencie a navštívil zaujímavé miesta. Takže, oče Peter, vítam ťa u nás v tomto podcaste a chcel by som na úvod položiť ti otázku, prečo si bol v Ríme, kedy si tam bol, kde si bol a taký nejaký úvod, nech sa páči. Tak ďakujem vás krásne za pozvanie a všetkých srdečne pozdravujú. Tak s Božou pomocou budem vo, jak sa hovorí, vo večnom meste, no takže furtem tam chodili tí do Ríma a Boh mi dal takú príležitosť, že im bol pozvaný na jednu konferenciu zaujímavú o Ladomirovskom monastéri, 100. výročí Ladomirovského monastéria, ktorú organizovala jedna štátna inštitúcia slovenská, ktorá patrí pod ministerstvo školstva Slovenskej republiky, Slovenský historický ústav v Rími, ktorý sídli v Rími už síce vecej roky, ale teraz s Božou pomocou sa im podarilo dostať tak nový priestor do užívania cez veľvyslanectvo Slovenskej republiky pri Svätej stolici. A toto priestory sú v podstate úplne pri Vatikáne. Je to bývalý byt, bývalá rezidencia bývalého, už nebohého kardinála Jozefa Tomka. A je to dosť taký väčší byt, hej, taký väčší priestor. Čiže oni tam teraz už majú väčšiu možnosť organizovať rôzne konferencie. Je to vlastne vedecká inštitúcia. Ich úlohou je prakticky také štúdium, hej, rôznych historických vecí, archívov a tak ďalej. Takže oni to tú konferenciu zorganizovali. No a ja im bol... To bolo v tom byti toho kardinála Tomka? Hej, to sme tam aj vlastne aj nočovali, tam sme mali aj ubytovanie a zároveň je tam taká jedna väčšia miestnosť, to bola dajaká taká asi prijímacia miestnosť. Ne, to dáš to extra, akože obrovské, ale proste sme sa tam zmestili. A jaká bola presne téma konferencii? 100 rokov od založenia Ladomirovského monastéria. A čom práve takú tému Slovenský historický ústav vybral? Hej, je to vynikajúca otázka. Jem sa tiež na to prosil. A bolo to tak, že ten pán riaditeľ Daniel Černý, ktorý je riaditeľom toho historického ústavu, Vinša doznal, že Ladomirsk vo Vladomirovi bola vydaná perša liturgia svätého apoštola Jakuba vo cirkevno-slovanskom jazyku. A povil mu o tom, respektíve doznal sa o tom cez jeho známoho alebo spolužiaka Daniela Galádzu, ktorý je učiteľom na papežskom východnom inštitúti vo Rími. Vin je liturgista a vin praví, proste, oni takým spôsobom zistili, že tá liturgia tam bola vydaná a zároveň, že je teraz 100 rokov od toho monastéria. Čiže oni aj takto vlastne to tú konferenciu pojali, že sme boli štyroje vystupujúce a vlastne jeden, každý sa zaoberal určitou témou a boli sme dvoje, jakéby pravoslavné, dve greokatolíci. No a dobrý to bolo, že napríklad vin, ten Daniel Černý, vin začal, mal peršiu prednášku, ktorá bola o tom, že jaká bola situácia na Slovensku pred tým, jak prišli radomírske monasy na Slovensko a napríklad, jaké bolo duchovenstvo greokatolické v tom časi, jaký mali vzťah ku svojim virujúštím. A vôbec to nebolo také, že by teraz proste, hej, vin bol greokatolík, vin je, takže by teraz ich dajak chválil, alebo dáš to proste povídal, ale dosť musú povistý, tak hlavne presne historicky a dosť aj relatívne kriticky sa vyjadroval.
v tom smeri, že Vin to všetko získaval zo archívoch vatikánskych, tým, že oni sú jak varujú, taká vedecká inštitúcia, čiže Vin má prístup k rôznym archívom. A z tých archívov Vin získaval informácie napríklad od nuncioch, ktorý napríklad bol v tom čase na Slovensku, respektíve v Československu. No a čo Vin písal, aké správu podával do Vatikánu. No a jak Vin hľadiť, to boli väčšinou tak objektívne správy, hej, že väčšinou novinári, keď píšu, no tak každý má svoje dajaké zaujme, ale tento nuncio sa snažia podávať objektívne správy a Vin tam napríklad hovoril, že v tom čase greokatolické duchovenstvo 80% neznalo jazyk, neznalo, jak by šidovať so s ľuďmi, boli to väčšinou tak Maďaroni, hej, väčšinou tomu Maďarsku akože ťahali a tak, takže bolo to bars zaujímavá prednáška. No a všetko to bolo podložené faktami, historickými archívnymi informáciami. No a potom im išiel ja im pravý mal o histórii toho Ladomirovského monastéria, tam im hovoril, ako moja téma bola, že perší rok histórii, no a tam im vyšidoval o tom, jak otec Vitalij prišiel do Ladomirovoj na Slovensko, no a što potom všetko, aké boli začátky, što všetko oni zrobili pre... Slovenčine? Hej, no to bolo tak, že my sme si vlastne pripravili prezentáciu, no a ja, no ten Daniel Černý a ja sme hovorili po slovensku, ale prezentácia bola po anglicky, čiže toto, čo vlastne ja hovoril, tak bolo po slovensku, ale toto, čo bolo napísané, tak bolo po anglicky. A potom ďalšie dvoje, čo boli tam, vyšidovali, to bol otec a protodiakon Andrej Psarev zo Jordanvilla. No tak Vin hovoril po anglicky, aj prezentáciu mal po anglicky. No a Vin pravý hovoril o takých starých fotkách, ktoré mal vladyka Laver, metropolita Laver. No a Vin mal také rôzne zapisky k tým fotkám. A toto veci otec Andrej vyšidoval. Na posledný bol ten Daniel Galadza, ktorý hovoril práve o tej liturgii apostola Jakova. A to bola tiež perfektná prednáška. To bolo po anglicky síce všetko, bo Vin je taký kanadský Ukrajinec. Hej. Čiže Vin je narodený v Amerike, ale jeho rodný jazyk je angličtina. No ale snad aj po ukrajinské, no ale by šedal po anglicky. No a to bola perfektná prednáška, kde krásne rozobral toto historicky, toto liturgiu, jak sa vlastne ona vznikala, že v podstate ten apostol Jakov, to je toto, čo dneska sa slúži, to nie je úplný to, čo môže apostol Jakov dakoli slúžil, že to sa aj pridávalo, aj sa to nejakým spôsobom upravovalo a tak. No a teraz, jak v grečtini, jak sa vyvíjala, kto ju slúžil a tak, no a potom, jak do cirkonoslaviančiny, no a tam pravý spomianul aj Ladomirovu, až to je úplne perfektné, to sme boli všetko v šoku, už to ja ani netušil, že my tu dneska dakotri, hej, také, aké ponižujeme kus mnoho z nás také naše prostopinie, že to je nemať úroveň a tak ďalej. No a si predstavte, že tá liturgia apostola Jakova mala samozrejme text, hej, po cirkonoslaviansky, k tomu mala presný postup, jak sa mať služiť s fotografiami, Vin ich tam aj ukazoval fotografii, až to úplne akože bomba, mala noty, no, boli to aj v prostopini, aj vo v takom tomto polifonickom, ale normálne Vin nám tam aj špíval rôzne, jednu časť tam z takého zostoj liturgii, toto, čo ľudia špívajú, toto bolo v prostopini. Čiže ja im zostal v šoku, že tento Rus, ktorý to zrobil, ja už teraz za mi potom sa stal aj vladyka, ktorý žil v Ladomirovi, ten monach, potom povedal, pizniše bol vladykom, dúfam, že v Rakúsku, ruskom, no a oni, aký mali vzťah, proste, samozrejme, to boli Rusi, čiže oni boli vychované na tých polifonických muziky rusky a tak, ale oni mali takú ľubov k našemu národu a k našim ľuďom, že oni v našom prostopini im to nebolo ani proste dajaké ponižujúce, ani dajaké primitívne a oni dokonca išli aj napísal Vin,
vo note na prostopinie, že by ľudia mohli spolu znímať túto liturgiu špivátu. A toto note boli súčasťou tej knižky, ktorá vyšla vo Vladimirovi, hej? Presne tak. Uh-huh. No, to bolo vece knižkoch. To boli, uh-huh. Jedna knižka bol text a druhá knižka bol návod so znotami. Uh-huh. Takže ja im to aj, jak im robil svoju prácu, aj knižku teraz o Vladimirskom monastéri, tak ja im sa s tým stretnul aj vo vtoti literatúry, ktorú oni zrobili. Tak len úplne v krátkosti, terajšia podoba, napríklad tota podoba liturgii apoštola Jakova, ktorú vydali Vladimirovej, jej forma je z jakého storočia, dajme tomu, lebo podľa tradícií ju napísal apostol Jakov, ale v inšej podobe, jak my ju teraz poznáme. A toto, jak my ju teraz poznáme, je im čože zo 4. storočia. Je to tak, alebo nie celkom? Toto ti parzani presne neznam povistí, za to, že oni to sa strašne vyvíjalo. Napríklad, čo to vyvíjalo aj tak, že inakša bola, dajme tomu, v 18. storočí, na začiatku 20. storočia, že kto ju slúžili, či tam inaj povídal v Jerusalími, že sa slúžila a už bola dosť zmienená oproti tým, čo boli potím. Mm-hmm. No a dajme tomu teraz, oni potom, za to, že v čím je ona akože zaujímavá, v tom, že ona bola potom prevedaná v Rími, práve tým inštitútom, pre toto východné... V jakom roku? 1971 alebo 2, uh-huh. Jak tak. A to už bolo so zblahosloviňom Jordanvilla. Uh-huh. A teraz v 2019 bola zase vydána v Jordanvilli. No a to sa jedno od druhého sa proste už nejakým spôsobom odlišuje a tak, že sú tam podávané. Hlavne vyhváril o rubrikách, že toto rubriky sú predovšetkým tak vlastne podoplňané. Ono by bolo dobré, že by, ja o nej aj rozdumoval, že by, jak sme ho dostali tu na Slovensko, že by im to o tom pobyšidoval. Bolo by to podľa mene bar zaujímavé z toho takého vedeckého liturgického hľadiska. Bo vy nie akože vedec, hej, v podstate, takže, ale perfektný človek, bar znania dobrý zapôsobil. Takže určite by to bolo zaujímavé o tom veci. Takže prednášajúce ste boli len v četvero, hej? Hej, môžeme četvero, to bolo. A mali ste nejaké publikum, nejaké ľudia boli tam? Tak bolo tam okolo 30 ľudí dokop. Takže... Bolo to aj vysielané stream? Alebo... Nie. Tam je akože dosť problém, bo oni išli tam, že tak udomocňujú, takže išli tak internet len mali tam od sušidov a tak, čiže dosť to mali slabé. Jedine, čo bolo natočené, to bola prednáška otca toho Andreja, Bovin si to vyžadoval tam pre svojich sponzoroch, pre ktorým vlastne mu tu umožnili prity, že Vin potreboval to mať zdokumentované, že mal tú prednášku, ale my ostatné sme nemali a vlastne len Vin mal toto. Mm. Boli tam rôzne tak osobnosti, môžu povistí, zo toho z Ríma, aj boli tam veľvyslanci, napríklad náš slovenský pri Svetej stolici, aj český, potom tam boli rôzne také zo dejakých archívov, zo dejakých týchto, napríklad od toho kardinála Kocha, znamená presne, jak sa volá, ten inštitút je pre kresťanské, vlastne rímske, no pre vzťahy so kresťanskými cirkvami, tak bol tam jeden taký, jeden vlastne pracovník tohoto úradu, s ktorým vin vlastne z Morave, takže taký, hej, taký tiež sympatický pán. Takže bolo tak vecej, rôzne tak mníško tam boli, monási všelijaké. A bola to vlastne konferencia na takej úrovni, že vznikla potom, vznikol nejaký zborník, alebo vznikne nejaká kniha, alebo niečo také, nejaký výstup z tejto konferencie? Výstup bude pravý taký, bo mal byť zborník, čiže bo mal byť nakoliv januári, februári, takže to bude ten výstup z konferencie. Vy ste sa tam stretli s otcom, myslím, že diakonom, nepamätám krstné meno, ale Psarevom. Keď Andrej Psarev, áno. Poznali ste sa už predtým, pretože ako vieme, potom ste ho zavolili na Slovensko a mali sme konferenciu na našej pravoslavnej bohosloveckej fakulte. Nadviazali ste nejaký kontakt už skôr, alebo ste ho oslovili až v Ríme, alebo ako to bolo s ním? Tak viem, že on im pravý doznal cez toho Daniela Černoho, cez riaditeľa toho ústavu. No a ja viem, že doznal, že on príde do Ríma z Ameriky, Jordanvilla, vin je v Sviatotrojickom monastéri v Jordanvilli, učiteľ, profesor kanonického práva a históriu cerkovnú učiť. Takže sa mi to zdalo byť proste také smutné, že by už je tu, hej, kúsok za rohom v Rími, takže by neprišiel na Slovensku a toto je veľké výročie samozrejme pre nás. Takže
jemu kontaktovali ešte samozrejme pred tým, jak sme prišli do toho Ríma. No a Vin bol ochotný a prišiel, takže vlastne tam sme sa prvý raz v živote stretli a zároveň aj vďačný tomu Danielovi Černému, že ja s ním zoznámil, že jem sa s ním ich stretnutý a že sme mohli vlastne po tým tu absolvovať tiež krásnu puť po našich aj cerkvách, aj sme mali aj na fakulti konferenciu, respektíve jeho prednášku, potom aj tu na, u nás v Snini, v Kaštieli bola zase takisto jeho prednáška, takže, takže jem rád, že sme to takto kus oslavili. Sme mu kázali samozrejme, nikto na Slovensku pred tým nebol, čiže aj pre neho to bolo zaujímavé. No a si dám, že tak, tak šumní sme. Byli ste s ním Vladomirovi? Byli sme Vladomirovi, hej, slúžil tam večúrňu, bol nadšený za to, že variť, že ešte nikda, že bol jak vstupu do oltára, no to variť, no tak ja sa tu cítiu, jak vo Jordanville, bo ten istý, ten ikonopisec, otec Archimandrita Kyprian, rozpisoval aj Vladomírskú cerkov, aj Jordanvillskú, takže Bars taký bol z toho nadšený. No, už po tým bol problém, bo už bola cmáta, že už sme chceli ísť na cintýr tam, išli sa pomoliť aj poslúžiť pána Chydu, ale to už nič sme nevideli v podstate, takže len tak sme, ako bude trebalo prítiť cez deň, ale, ale pre neho to bol zážitok veľký. Potom písal tako svojomu vladekovi, tomu Nikolajovi, to je hlava akože ich cerkvi, prvoj hierarch, takže a vinda koli chodil tu ešte s vladekom Lavrom, ten ich terajší vladeka, jak jeho diakon, takže vin to tu aj poznal, takže všetko mu také posielal, takže tak sa tešili z toho a takto, takže, takže chvála Bohu. Ja spomínal archív v Vatikáne alebo v Rími, sú ľahko prístupné, alebo treba mať nejaké špeciálne povolenia, neznáš, jak to je tam, jak to tam funguje? My hvarili, viem, že o tom by šidoval, že ono to je tak, že to sú, samozrejme, treba mať, že što chceš, že nemôžeš len tak tam prísť a tak si idú, dáš to poštudovať, ale za to, že to je strašne rozsiahle a oni nie sú otvorené, sprístupnené, oni ich postupne tak dajak sprístupňujú určité roky, no ale čo mi hvaril ten Daniel, že to práve tak funguje, že už keď tam človek ide, no tak to, to je tak obrovské kvantum toho materiálu, že musí znať, že što hledáš, za to, že to len tak sa nedá proste ísť. Hej. A vím pravý, že tam dostal, cez, pravý hledal hej, toto veci u Vladomirovi, takže, takže takto sa mu podarilo. Ale a keď ak to chce ísť tam robiť výskum, tak na koho sa má to obrnutý? No práve na toto je to tá ich inštitúcia. Vin aj teraz oni vypisujú rôzne také, jak, dajme tomu, jak grant, respektíve tak, že môžu byť také študijný pobyt, tak badateľský. To spôsobom. Ten historický ústav, hej, slovenský. Áno, presne tak, že oni, dajme tomu teraz už poskytnú aj ubytovanie, bo majú v tom byti určité priestore, čiže no a je to, varu, to je úplne pri Vatikáne blízko, takže oni krásne môžu si tam, si môže dať to bovatý a potom tam sú rôzne, akože ďalšie, hej, samozrejme, všelijaké knižníci a tak ďalej. Takže práve na toto oni sú, že oni poskytujú také možnosti a že môže prísť a keď dá to chce, tak môže do toho všetko tam študovať a oni to sprístupnia. Čiže by tam mohli byť treba aj nejak dokumenty ohľadne našej cerkvi na Slovensku? Tak ja tam nebol, ja si domám, že určite hej, ale ja môžu povísť len teda, že boli sme napríklad vo Rusikum, to je taký, taký inštitút, kde dakoli, to bolo vlastne otvorené, čo mi hvarili na, na, na to, že by vlastne pouniatizovali Rusku pravoslavnú cerku, hej, to bolo pred 100 rokami, no a vlastne oni tam poskytovali možnosti vlastne štúdia a tak ďalej na tom Rusikum, no a potom je otvorený ten inštitút papežský, Východný inštitút, to je zase proste takisto tam, to je pre postgraduálne štúdium, tam chodia aj rôzne, aj naše pravoslavné, aj, aj kadi kto, to je barz také známe, aj, aj tak vedecky vysoko, akože také cenené, to tá inštitúcia, respektíve taká škola. No a na tom Rusiku, teraz väčšinou to oni tam bývajú, teda dokonca im tam stretnul jednoho monácha z Bygorského monastéria, zo Severného Macedónska. No a nás vodili tam adi, aj ten pravý, ten Daniel Galadza,
nás vodili aj po Rusiku, aj po tom východnom inštitúte. No a to taká knižnici jem v živote nevidel. No a tam práve v tej knižnici mali, dajme tomu, naše odkaza Cyrila metóda, hlase pravoslávy. Hej, len je určitý čas taký, bol tam dajaký greokatolík, ktorý dajaký sieštenik tam asi študoval, no tak vím to tam nosil, ale dúfam, že do 82. roku, asi od 60. neznám jakoho, do 82. roku, no ale je to tam, hej, a tam je literatúra, proste jazyky sú tam popísané, proste to je akože jedna paráda, hej, a obrovské to je proste. Takže fakt tak moderno už teraz to majú toto systém rôzne, hej, tak s týma takéma posúvacíma, týma, jak skrini, hej, že to môžeš také krútiš, hej, a to sa posúvať, no, akože pecka. Takže naozaj majú tam všetko možné. No, Oče, a vy ste písali knihu, veľmi nedávno vyšla na tému Ladomírova a Ladomírovský monastier, a teda máte preštudovaný množstvo zdrojov a písomných zmienok o Ladomírove a tak ďalej, a tak ďalej. Bolo to tam pre vás všetko nové, alebo boli to nové informácie, alebo skôr ste už boli so všetkým oboznámení, dozvedeli ste sa niečo prekvapivé, niečo, čo nespomínate vo svojej knihe, alebo niečo inak? Tak napríklad otec, akože do tá liturgia nenadkla, mnoho vecí jem znal, hej, tam čo toto, ale ja to tú liturgiu napríklad jem do takej miery neskúmal, hej, ja to len proste skúmal do toho, že jem videl, že také vedali, že sú k tomu aj poznámky, no ale neznalím, že aj, teda znalím, že aj noty, ale netušilím, že napríklad aj prostopinie, čiže to bolo pre mene nové. No a otec Andrej vynal zajímavé veci, ale takotr fotky mal tak inakšie, čo my sme nemali, aj takotr osobnosti na tých fotkách, napríklad ja im neznal, že kto na nich je, takže toto pre mene bola taká, takisto nový fakt, ale môžu povisti, že im bol aj prekvapený kus, že práve, že toto ostatné, o to ti stojí v mojej prednáške, akože hovorili, že oni sa veľa doznali, za to, že proste pre nich to bolo nové. Aj za toto tento, ten riaditeľ vlastne, ten Daniel, to tak proste robil, že by to bolo také komplexné vlastne. Aj pred tým Ladomírovo, potom ja Ladomírova, ten zase fotk, no a ten potom liturgia. Takže oni boli dosť toho tak milo prekvapené. Aj otec Andrej hovoril, že to bolo pre neho barc také poučné, dokonca aj ten Daniel. Čiže pre mene bola čest, že vlastne ľudia, ktorí sú, ja neviem, historik, hej, ja len túto hymša vlastne s tou Ladomírovou zaoberal za to, že to je moja srdcovka, proste mám to rád a roky už tu študujú, vlastne 20 rokov, odkoľ jem diplomovku písal o Ladomírovi, takže to skôr ja z takého hľadiska. Takže bolo mi cťou, že prišiel ku mi jeden rimokatolík, mi hovoril, že je historik a že sa veľa poučil zo stoj mojej prednáške. Takže no a to bolo pravý, väčšinou to tá prednáška samozrejme mala základ vo toti mojej knižky. Takže jem rád, že je taká prínosná. No a teraz dokonca sú také ponuky, že by sa dokonca do ruštiny mohla preložiť, že bolo aj pre takých rusky, akože hovoriacech, hej, cez tam v Počajevi, tiež mala by tie konferencie, ale ju zrušili najnovšie. Takže asi tam nebude možnosť ísť, ale tiež mi hovorili, že i pre nich to je zaujímavé za to, že z Počajeva tu prišli monasi, ten otec archimandrita Vitali. Takže ako celkom tak mňa to potešilo, že no aj toto greokatolíci boli v tom perfektné, že oni proste, oni to hltali, hej, napríklad ten život týchto monáchoch našich, jak oni dajme tomu jeden šo tam. Také to bolo milé, že po všetkým, jak to skončilo, to tá konferencia, tak bolo také pohostinejší, hej. No a potom sme si šili a teraz tak za jedným stolom sme sedeli, proste náš vladyka Juraj tam bol, hej, takisto. Potom išli, samozrejme, na konci konferencii bola molitva za vladyka, slúžil Juraj za týchto monáchoch. Otec Andrej spísal všetky mená, ktoré znal, rôznych monáchoch, ktorí boli v Ladomírovi. No a potom sme za nich sa pomolili pani Chidu, takže to bolo také krásne. No a pak sme tam si šili, hej, za jeden stíl, bol tam nohvaru vladyka, ja jem tam, bol otec Andrej, potom ten, samozrejme, ten Daniel Galádza, riaditeľ. No a potom rôzne, toto ďalšie greokatolíci, ktoré buď majú dašto so Vatikánom, alebo
že tam študujú, alebo že tam pracujú, alebo zo Slovenska, že tam prišli napríklad kvôli toti konferencii, boli aj tak, zo toj ich košickoj, neznam, eparchii asi, alebo jak to oni majú názov, no tak boli tam asi dvoje, ktorí prišli proste kvôli toti konferencii stadi, mirali dráhu, takže a sme sedeli za jednom stolom, no to je aj pod tým povedali, sme tak, akože sme si tam zašpívali, sme si sa pobyšidovali a hovorím, že to je tak nadherné, že toto pred 100 rokami to by bolo proste asi nemožné, hej, ale že takto šumní sme si dokázali vlastne pobyšidovať od týchto. No oni práve tam napríklad hovorili, že boli prekvapené, že dajme tomu, vychádzal časopis, že oni vydávali Ladomírske monasy, že domali na mládež, že vychádzal časopis týždenný, mesačník, hej, Detstvo a junosť vo Christi. No a oni totiž tam farebnú obálku mali, že takto chceli proste vyslovene pre deti robiť. Hej. No teraz máme istinu, chvála Bohu, ale toto, ich to napríklad dosť tak zaujalo. Hej. No a potom ten ich život, toto ich začátk, jak otec Vitali tu prišiel a no tak to už ma aj s vami vyšidovali hej predtým v podcasti, ale dobre, bože, boli z toho pár. Prejdeme teraz už od toho Ladomírovského monastéria, o nich sme mali osobitný podcast na zadku Rímu. No a prejdeme z akademickej pôdy na pamiatky rôzne, ktoré jes navštívil. Už ochabím na tobi, že s čím začneš, povíš nám, že to také najkrajšie, najzajímavejšie jest tam videl. Tak skôr chronologicky asi, lebo bym asi písal, bo to najlepšie by bolo, ale môžu povisti, že je zvaril, že pamiatky, samozrejme sú to pamiatky, ale jem bol aj prekvapený, že nie sú to len pamiatky, ale sú to doslova sviatení, pretože jem bol skutočne milo akože prekvapený, aké to sú veľké, aké tam majú mošti, aké tam majú fresk, mozaik, proste naozaj veci, ktoré aj pre nás pravoslávnych sú veľkými sviateniami, takže vôbec to nehovoríme len o pamiatkách, ktoré sú parádne, proste Rím je, im pozeral tam zo, ja neznam, z 8. storočia, či z jakého pred Christom, takže je to proste obdivuhodné místo, proste, ktoré je jednak obrovské, veľké, jednak mať, je to proste naozaj veľká siatenia. Takže prvý deň, jak išli pred konferenciou, sme boli tam na meste, bo to je prakticky úplne blízko toho Sviatého Petra, kde je aj chrám Sviatého Petra. Tam som napríklad doznal, že čo mi je ten chrám pravý tam, bo normálny, toto papežské, jaké by sídlo papežoch všetkých predchádzajúcich dávno, tak bolo v tzv. Laterno. Hej. Bo inakše Rím je místo, ktoré je na siedmých pahorkoch zrobené, postavené a jeden z tých pahorkoch je, dajme tomu, ten Vatikán a potom ďalší je napríklad ten Laterno a potom sú ďalšie toto pahorky. No a tam, kde bol, teraz, kde je Vatikán, tak to je vlastne, a tam, kde je ten chrám Svätého, Bazilika Svätého Petra, tak tam bol dakoli cintorín, respektíve tam boli pochované mošti, pochované christianské mučenici, ale to bolo za místom a tam bolo aj veľké jakéby štadión, hej, alebo no, také, jak toto oni dakoli mali, toto pohane, kde zabíjali vlastne, si robili hry aj zabíjali christianov, takže tam bol takýto štadión, no a tam boli pochované rôzne mučenici a takisto tam bol pochovaný aj sviatý apostol Peter. Hej, oni mi tam aj hvarili rôzne dôkazy, že na základe čoho sa to znať, že to asi tak bolo. A tam bol dakoli dávno postavený, ja neznam asi dejakým, ja neznam, no však v 4. storočí sviatý Konštantín. Tam postavil peršiu cerkvu, tiež obrovskú cerkvu apostola Petra a do nej dal mošti apostola Petra. A čo je zaujímavé, to tá cerkva bola, jakéby ona patrila Carihradskému patriarchovi za to, že oni mali, samozrejme tým, že to bolo hlavné místo, no tak všetko toto vo hlavnom místi, všetko ostatné patriarcháty, hej, keď bola jedna cerkva samozrejme, tak tam mali svoji podvoria istým spôsobom, no a to tá cerkva konkrétne patrila Carihradu. Takže
Takticky pred tým to bolo tak. No a potom až v dajakom, neviem teraz po 17. alebo jakom storočí, keď ten bol dajaký pápež, ktorý chcel z toho zrobiť naozaj kolos obrovský, aj keď ani tamta nebola malá, no tak potom dal postaviť to tú novú baziliku apostola Petra, ktorá je naozaj gigantická, čo nedá kotre prosili, že či je väčšia, jak chrám sa toho Savu v Belehradi, ale to je neporovnateľný väčšia, to je, dáš ten pozera, kolo 180 metrov mať na dĺžku, takže to je obrovské. No a čakaj, ale to je toto otvorené priestranstvo, či dnuka mať 180 metrov? Dnuka. Uh-huh. To je kolos proste. Ja keď tam vošiel, viem, že tam dostal až posledný deň, keď jem vlastne ča, tam bol. Poprvé sme sa len prichádzali po tom námestí. Toto námestie to je takýma stolpami, je jakéby tak obkolesené. Je tam ten chrám, bazilika apostola Petra a potom tak do polkruhu, jakéby kusud tak stolpy v takých, dúfam, že troch alebo štyroch radoch, už neznám. A je to jakéby náruč, hej, že tak jakéby prijímať k sobi toho, čo prichádzať. Je to nádherný. Ako môžu povisť, že aj keď to je akože aj katolické a tak, ale mi sa to páčilo. Proste architektonicky je to nádherná tá bazilika zvonka toho apostola Petra. No a oni to tak zrobili, že v sredini toho baziliky je oltár veľký, kde pápež slúžil asi dva raz do roka. No a presne pod tým oltárom, v sredini, pod vlastne cerkvom, chrámom, je hrob, ale to je úplne akéby v podzemí, hej, hrob apostola Petra. No a potom, keď pídeš dolu, hej, pít akéby do tých takých, jak do kryptoch, hej, tam sú rôzne papeži pochované a je tam tak vynesená na hory proste ten hrob, že sa môže človek pokloniť. Ale to je len tak, akéby napríklad v Počajevi, ak chodíme, že stopa pre Sviatej Bohorodici je dolu na skali, ale je taký jak odliatok zrobený hory, že by sme sa mohli pokloniť. Čiže tu je to tak s týma mošťami, ale mošti sú dolov, akože išli paru metriu pod tým chrámom. A tam a sú normálne mošti Svätého Petra, hej? To je pod chrámom, to je hrob. Ale reálne sa tam nachádzajú, ako sú tam uložené. Tak hvariať, že tam sú, ja ich nevidel, bo môžeme tam nie je tak jednoduchý prístup. Ako, asi sa tam dá, ale my hovorili, že akore na budúce ja tam vozmú, úplne akože k hrobu, ale tam, kde je ten, aké by na tom vyvršené hory, hej, vynesené, no tak tam sme boli, no a tam hvariať, že tam je ten, aké by hrob Svätého Apostola Petra. A potom sú tam rôzne hroby ďalších papežok, sú tam aj pochované rôzne papeži v takým veľkým priestore pod tým chrámom akože toho Petra. To sú tiež tak priestor veľký, hej, to je tiež taká rozsiahla sieť, kde ani do ktorých časti nepúšťajú napríklad toto. Takže toto mňa asi tak najväcej sa mi páčilo, alebo mňa tak ohúrilo. Nadherná dlažba v tom chrámi, v toti baziliky, to sa človek cíti jak fakt v nejakých byzantských chrámoch. Potom ten mramor nádherný, kde napríklad aj chrám Svätého Savu v Belehrade používajú mramor zo Talianska, takže tamto je vlastne doma toto. No a potom taká obrovská stolpo vonka, to tak hrubočízne, že to je toto človek proste žasne, taký malý sa cíti pri tom, že naozaj. No a potom napríklad núka aj rôzne, aj grécké napise tam sú, že je tam v tých pamiatkách barz také badateľné, že veľký vplyv proste, lebo grécky jazyk bol prakticky hlavným jazykom jakéby takoj inteligencii v Rími, v rímskej ríši, no a tota latinčina to bola skore taký hovorový jazyk. Potom sa to vominilo už, ale predsa do tej pamiatky, potom sme boli vo katakombách pri Scile, no tak tam takisto mnoho napise sú po grécky a to je toto katakomby sú tam pochovávali od 3. do 5. storočia. Takže tam to bolo tiež obdivuhodné. No a tam sú napríklad mošti, teda boli mošti, ale oni už ich zobrali indes, je toho Silvestra rímskeho, potom rôznych ďalších, potom sú tam, dajme tomu, svätého Sebastiána, sú tam katakomby, kde takisto sú tam jeho mošti, potom ešte neznám, ktorého papeža, tiež našli v tých pristelinách týchto katakombách. Takže toto tam bolo. No, taká zajímavá vec napríklad, čo sa týka katakomb, bolo to, že
Teda ja im si dúmal, aj tak hovorili väčšinou, že v katakombách sa christiane schovávali a že to bolo vlastne aj také místo molitvy. Ne? No ale v podstate to nie je pravda, za to, že to bolo vyslovene místo na pochovávania. To bolo vlastne v podzemí, to tá Priscila, to bola nejaká zbožná christianka, ktorá podarovala ten pozemok a oni tam vytvorili toto katakombe. A tam oni boli toto ľudia pochovávané. A tam boli aj tak menšie, napríklad pre díti, dokotro boli ešte aj zaperté, že bolo tam normálny akýby nahrobný kameň a tým kameňom zaperto a tam bolo napísané, ešte tam boli aj napríklad kde toto ryba, hej, taký znak akože toho christianstva, čo tiež také zaujímavé bolo. A nádherný fresk v jednej časti, to bola akýby hrobka, to boli väčšinou samozrejme také bohatšie ľudia, a tam bola taká nádherná tota vzdoba, hej, nám týma rôznymi freskami, krásne proste, varu zo toho 3. až 5. storočia, čiže paráda. A čo bolo super, nás prevádzala jedna Ruska, za to, že sme tam prišli a sme zistili, že sú možnosti taliančina, angličtina, no tak mi ani jedno až tak bar 100% nevohovovalo. No a bola tam slovenská dejaká mniška katolická, no a potom sme zistili, že sprievodkynia je ruská. Hovorili, o, tá paráda, tá. Takže sme mali výklad po ruske, takže fajne, tak sa mohli poprosiť. Ale v Kapadocii ja videl taký dokumentárny film, že katakomby v Kapadokii slúžili aj na to, že tam toto christiani sa skrývali, i cerkvi mali, i žili dokonca v tých podzemných chodbách, alebo miestnostiach a tak ďalej, že v Rími možno bola takú zinšia situácia. Asi hej, za to, že mi hovoril ten Daniel Černý, ktorý mňa sprevádzal tam aj, ako tomu barsky jasne ďakujú, že si našiel čas a že mňa posprevádzal, bo to bolo perfektné. No a vin hovoril, že vin, ak prišiel do školy, proste do Ríma, no to hovoril takové na prvšej hodiny histórii, že im to vysvetlili, že to proste v Rími to bolo tak, že to bolo len na pochovávanie. Oče, a v akých pravoslavných chrámoch ste boli? Ako tam vlastne funguje pravoslavná cerkev v Ríme? Žiadnych. Ja nebol nejakom. Boli sme ale sú tam, nie? Súd, hej. Tak to je, že my sme až tak... oni mi chceli kazati čím veci tých, hej, takých aj pamiatkoch, aj sviatyň, ale proste nebolo času na pravoslavné, bo to oni tam mali. Mal priti aj zo Zruskoj cerkvi, jeden svieštenik na túto konferenciu nakonec neprišol, takže keď tam budem prišol, majú tam napríklad Carihrad, tam má, hej, Carihradský patriarchát, majú tam aj Rusi, tam majú aj Rumúni samozrejme, takže sú tam. Jediná cerkva pravoslavná, respektíve kaplička, kde jem bol, to bolo v tom Rusiku, ktorý nás tam sprevádzal ten Daniel Galadza. No a oni tam mali aj pre pravoslavnú vlastne kapličku. No takže tam sme boli, to bolo pre podobného Sergia. No ale to bolo také, že oni aj sami hovorili, že tam už dávno akože pravoslavné neslúžili. Čiže keď sú pravoslavné, no tak oni väčšinou chodia si do takých tých svojich, akože buď do Rusom, alebo ku týmto carihradským patriarchu, alebo de. Takže tak minimálne akože tam slúžiť. Ale bol tam normálny Antimins, ktorý tiež zaujímavé bol posieštený, napísaný bol dnuka, normálne, jak píše Ševladeka, tak tam bol napísaný tento pímen, ale ne jak patriarcha, ale ešte pere tým, jak bol patriarcha, dejaký tento, jeho mitropolita, jak bol. A jak sa otvoria Antimins, tak tam bolo tak krížom napísané, že Alexi I ho akože posiatl, čiže už akože taký starší. No. Takže tak, ale musím povisť, že aj keď sme neboli v pravoslavnej cerkvi, tak sme pochodili také cerkvi, ktoré mali veľa spoločné s našima. Boli sme napríklad vo chráme svätého Klimenta rímskeho, jeho mošti pravý sviatý Cyril a Metod prinesli do Ríma a ho dal tomu papežovi, hej, známe, že ich našli, hej, na tam, jak boli na predchádzajúcej misii u Chazároch. No a vín je práve pochovaný v tom chrámi, kde sviatý Kliment, to je bazilika svätého Klimenta. A tam to bolo akože uchvátne, môžu povisť, za to, že totiž akože bola dakoli menšia tá cerkva, potom ju akože zväkšili. No a tam napríklad tak vidno, hej, tak dnuka v toti bazilíky tak zrobené, také jak
ja neviem, jak to nazvati, takým kamennom ozrobené, jak bývalá cerkva. Boli tam aj také schody, ktoré sa dodnes používajú, no nie dodnes sa nepoužívajú, ale dajme tomu tam sa z toho sa čítalo alebo prečpijovalo, a to sú také schody, oni to väčšinou dneska, dajme tomu nás na bohosloveckej fakulti v Srbsku, v Belehrade, no tak oni to tak dávajú, že vlastne si vyjdú do hory, dáš to prečítajú nejakú čas alebo pasáž a potom zajdu dolu. A toto tam bolo také kamenné zrobené, že originál, jak to takoli skutočne bolo v histórii z tej liturgickej stránky. No a tam boli mošti Klimenta, kde sme sa mohli pokloniť, ale to všetko tak nadaleko, samozrejme. A vedľa boli mošti svätého Kirila. Lenže hrob svätého Kirila bol vo v podzemí. A to bolo zaujímavé, že ten bol fakt z toho prekvapený, že tam sme tak išli do toho a hovoriť, že to ten spodná, ten čo zóno bol, hej, ten Daniel, že to tá spodná časť toho chrámu pod tým Klimentom, tak to tá v minulosti, ona bola takisto na hori, akože na povrchu zemli, hej, ale tým, že ten Rím sa proste tak dvíhal, tak toto nanosil týma staročiami, tak v súčasnosti to tá časť, kde je mošti Kirila, tak ona je vlastne vo podzemí, môže 5 metrov pod zemľou. Hej. Čiže to bolo pre mene strašne zaujímavé. A potom sme išli do spodnejšej časti, kde bolo išli pred tým, také jaké pohanské proste rôzne. Tam sme dokonca videli taký priestor, kde voda, akože rika, jaké by tam tekla, hej, že popiť chrám, popiť zemľu, prakticky to bolo perfektné. A úplný gól bol, že sme videli jaké by dvi budovy a pomidži toto dvi budovy takú uličku. Hej, ale to všetko, ja neznam, už dajme tomu 8 až 10 metrov, možno aj vecej, pod zemľou. Hej. A toto v minulosti bolo nad zemľou a ten Rím proste tak sa teraz vozdvihnul hory. Čiže toto mňa proste zobralo, ako to bolo paráda, to je v živote také nevidel. A tu bolo ukazané, že jak sa vlastne do tá zemľa dvíhať hory proste, o kilometriu, no takže toto bolo super. No a boli tam nádherné mozaik, nádherné fresk, takisto 5. storočie, 12. storočie a tak, a nádherné proste, tak akože, no, kanonické, hej, nie, že dáš o také, hej, už teraz realistické do toho, ale kanonické, nádherné, mozaik, fresk, raz 5 a prekrásne, paráda jedna. Je spomínali ešte takú laternúskú baziliku? Hej, to je práve to, čo je toto Laterno, to tam boli toto papeži, oni tam vlastne mali sídlo, je tam taký jak laternský palác, kde bolo sídlo, aj býval papež, no a vedľa je to tá bazilika, ona je akože samo o sobe veľká a vedľa iši nej je tiež ale obrovská, také baptisterium, kde dneska už to sa nepoužívať, ale normálne sme tam vošli, to také okrúhle bolo, a sme tam vošli takým osobitným vchodom, jakéby. Je tam aj kaplička taká, proste ku tomu baptisteriu, ale to je veľké to. Dneska toto naše krstiteľníci, keď sú dejaké také, jak cerkovka zrobené osobitne, no tak to je také malé všetko. A tam to je veľké proste, všetko v takém tom, jakéby, hej, do oblúka. No a v sredini tam boli normálny schod, teraz už to majú inakšie tam porobené, to samozrejme to už nepoužívajú, ale je vidno, že i oni takoli mali normálny krst, akože ponorením a tak, hej. No ale to tá bazilika toho Laterna, tak tam bolo, čiže to všetko bazilika, čiže to je také, ako to ste boli v Tesalonikách, v chráme sa toho Dimitria, kde sú jeho mošti, tak to je vlastne ten systém, čiže to je bazilika. No a jaké by na tých stolpoch v sredini sú tiež akože nádherné mozaik, no ale toto už skoro také, už tam neboli tak bardzo byzantské, ale prekrásny, akože tak umelecký, paráda. No a je tam napríklad také kreslo na pravej strane, hej, také obrovské pre papeža, hej, kde vlastne tam bolo jeho jakéby katedrála papežová, hej. No a na tých stolpoch, vo vnútorní časti tých stolpoch, ako to je bazilika, tak boli také veľké sochy v takej nadrozmernej veľkosti všetkých apostoloch siatech. Ale tiež môžu povisť umelecky, perfektne to majú stvarnené.
No a tí strop, mali tam taký nádherný strop, také má také vykladané, také má šliaké, také ozdoby, také ornamenty. Krásota to tam bola. A toto je posvetené svätomu Jánovi Krstiteľovi a Jánovi Bohoslovovi. A takú ikonu z Kréty je spomínal, že krásna bola Áno, vtedy. to je ikona, ktorá bola zobratá z Kréty. Kréta bola jeden čas dosť pod tma Benačanami, čiže oni ju tam no, aj plienili, aj proste okupovali, dá sa povisti. Takže v tom čase ju zobrali. A to je sviatá ikona, nespomínam si teraz, jak sa nazývať po našomu, po grécky akože, ale katolíci jej dali názov, je to ikona Matka ustavičnej pomoci. A oni jej dali za to taký názov, bo ona robila obrovské čudesa. Už tam, akože vo Rími, hej, v Taliansku, aj v Benátkach. No a oni ju potom tak ozdobili s takýma korunami, hej. To keby ste videli, tak to je bežne, akože tu poznáte, hej, tak to je veľká sviatyňa, akože rimokatolická. No a to je naša, akože krecká, zo skrete do tá ikona. No a teraz momentálne ona sa nachádza vo jednom chráme takom, nedajakom obrovským, ale tiež akože, tak bym povedal, na takom dostojnom, krásnom mieste, tak nad oltárom, ale oni ju vyčistili a dali preč do tej koruny a tak, no vyzerá nádherne. To je tak nádherná ikona, čisto naša Že akože ikona, ju dali do takže pôvodného stavu, hej, taká, jak bola na Kreti v začiatku. Ja si dúmam, že ju dali ešte do lepšieho stavu, za to, že až toto ikony už sú také ščornité a proste takto, hej, keď toto originále, ale ona vyzerá, že ju asi zrejme dejak vyčistili špeciálne, no úplne akože žiariť tam. Potom je kopia zrobená, že bo to tak daleko všetko. U nich je toto také nebar, sa mi toto páčilo, že všetko tak, to nemôžeš pri tým pocilovať tým mošti. Hej, napríklad vo v tom chrámi Sv. Petra, hej, bazilika Sv. Petra, človeče, to tam, to telo mošti našich, Joana Zlatoustaho, Grigória Bohoslova, no samozrejme aj ich, hej, Grigori Dvojeslov. No, pred mošti Grigoria Dvojeslova postavili veľký Betlehem, hej, nemôžeš priti ku ňomu, potom majú tam leva rímskaho, siatáho. Proste spusta, Že tam nie je no, ale taký toto zvyk, všetko. že by si prity a No, poboskáty moši alebo až také vôbec? hej, ty ich vidíš, jaké by, toto mošti, oni majú tam jak taký oltár zrobený, no ale ten oltár je tak, jaké by dalej, a pred tým je taká branka, hej, na kľúčik, jaké by, taký, no proste, toto, hej, jak zabradlie, to sa tam môžeš priť, ty si môžeš kľaknúť, ty sa môžeš pomoliť, ale oni nemajú ten zvyk, že môžeš priť ty pocilovať ty toto môžete proste. No. Takže toto je napríklad aj u nás v Bratislavi, hej, že môžete si toho Joana Milostivého, jak súd, tak oni zase súd hory, tak nad oltárom postavené, hej, tak, no ale tam tiež nemôžeš ich priti si pocilovať. No. Takže toto kus také, no ale tá blahodať samozrejme, hej, to proste je tam obrovská, že to môžeš sa pomoliť pred týma mošťami. No. Takže Dobrý, to je krásne. takže ďakujem ti oče a dáme teraz ešte priestor, že sme stihli trošku aj otázky od diváku. Sláva veľké Bohu. Otázky nie sú žiadne, ale máme tu veľa pozdravov. Sláva Jezusu Christu, srdečne pozdravujem všetkých, píše Anna Hanáková. Ďakujeme. Ďakujem. Srdečne pozdravujem oca Soroku aj vás všetkých z Spišskej Novej Vsi, Regiciova. Ďakujeme, pozdravujeme. Ďalej máme pozdrav z Humenného aj z Markoviec. To je všetko s pozdravom. Dobre, takže ďakujeme krásne za tieto pozdravy. No a Ešte, no, keď môžu, oče. ešte, mám toto, ja len krátko by ešte nepovedal, toto dosť takú veľkú siateňu, Áno. to tá Santa Maria Maggiore, to sme predtým hovorili, a to je vlastne bazilika, takisto jedna z tých takých hlavných štyroch, čo je v Rími, kde súd vlastne bola položená liturgia tým papežom Hadrianom, ktorý dovolil liturgiu slaviansku. A keď Kiril a Mefodi prišli, no tak tam ju položili na prestol a ju, jak keby cirkonoslaviansky jazyk, zobrali za jeden z liturgických, četvrtý liturgický jazyk. No a tam je takisto prekrásna je to bazilika, nádherné
ikone, nádherné mozaiky tam sú takisto, čiže fakt paráda. Sú tam mošti apostola Mateja napríklad, sú tam jasly Isusa Krista, v ktorých sa Kristus narodil, čiže také veľké sviatenie takisto tam sú. A tam v blízkosti je aj monáster svätého Kirila, ten svätý Kiril Umer, to je Praxida, sa to volať, kde bol takový byzantský, hej, grécky monáster, a kde vlastne svätý Kiril Umer. No a potom boli mošti vlastne pochovaní, bol vo katedráli svätého Klimenta. Tam toto takže bolo povedeno. Mm-hmm. Dobrý, takže zostáva nám posledná rubrika a to je výrok zo svätého písma. Oče, buď taký dobrý, povieš nám, čo ťa posledné doby oslovilo zo svätého písma, alebo môže sa to aj týkať Ríma, neznám. Hej. Tak poď ty, Hospodni, neispovedíme, či jak to sa hvarit. Neznam, či to je zo svätého písma, ale toto ňa teraz tak proste oslovilo za to, že človek mnoho raz všetko planuje a ne všetko môže vojde podľa predstav a dakoli Boh dast tak, že dast tú možnosť. Takže ja aj ďakujem Bohu, že je mal tú možnosť ísť do toho Ríma a že toto všetko vidíte. Takže je bars Bohu vďačný za toto posledný týždeň, ktoré je mal toto možnosti, ktoré mi boli dané aj s ďalšíma vecami. Takže toto asi taká moja myšlienka. Dobrý, ďakujem bars krásny. Hospodu Bohu i tobie, oče Peter, za dnešnú debatu. Ďakujeme, oče. Rozhovor za ďakujem, to, krásne, že sa podielil s nami so svojimi zažitkami z Ríma. Ďakujem sumne, som rád, že ste mňa pozvali a že im ich povisti. Dáš to i zo z toho, čo sme tam, čo tam zažil. Áno, tak je to určite mise, na ktorom žila ešte aj nerozdelená cerkou tisiac roky. A to znamená, máme tam mnoho sviatých i našich a je to aj pre nás miesto, na ktorom je čo si uctiti. Takže ďakujem vás krásne. No a teraz, ako vždycky, pripomeniem, že čo nás čaká v tomto týždni. To znamená, zajtra v sobotu bude proroka Daniela a troch mladencov, ktorí zostali verní Bohu a boli mučení. V nedeľu bude, ako už spomínal otec, pamiatka svätého Sebastiana alebo Sebastiana. V pondelok svätého Bonifatia, to znamená Bonifáca, pre podobného Iliu Muromca. V útorok svätého Ignáca Bohonosca, to je svätý, ktorého ako dieťa zobral Isus Christos na ruky, keď Isus Christos bol na zemi a ukázal dieťa ako príklad toho, aký by sme mali byť, keď chceme vojsť do Božieho kráľovstva. Takže aj jeho pamiatka teda bude v útorok. No a tiež v útorok bude, začne nám predprazdenstvo roždenstva Isusa Krista, čiže už také bezprostredné obdobie niekoľkých dní pred narodením Isusa Krista, kedy budeme už to prežívať ako také predsviatočné obdobie. A taktiež v útorok bude ešte pamiatka svätého Jana Kronštátskeho. V stredu bude svätej mučeničky Julianie a v štvrtok svätej veľkomučeničky Anastasie. Takže aj im blahoželám, tým všetkým našim Julianám a Anastasiam, ktorých máme čoraz viacej. Nech Hospod Boh ich blahosloví. No a nám všetkým nech Boh pomôže prežiť tento ďalší týždeň, ktorý nás čaká v takom už veľmi tesnom očakávaní sviatku narodenia Isusa Krista. Bohu na slavu a nám všetkým na spasenie. Prajem pekný večer. Pekný večer, s Bohom. Slovený, s Bohom. Všetko dobré, s Bohom, pozdravujem krásne.